Dňom tohto týždňa je 7. máj. Pripomenieme si dve udalosti, ktoré spája jedno slovo. Na celom svete znie podobne. V Európe mama, muter, majka, mať, madr, moma. Ale aj čínske a svahilské deti ho vyslovia rovnako. Mama. 7. máj 1429. Jana Zarku vstúpila do mesta Orléán. Stala sa z nej matka francúzska. 7. máj 1914 bol po prvýkrát v histórii vyhlásený za Deň všetkých matiek. 7. máj 1429. V tento deň 17-ročná Jana Zarku zachránila Francúzsko. Nikdy predtým nebojovala a predsa zvíťazila. Francúzski vojaci verili Jane, lebo Jana verila hlasu, ktorý sa jej niekoľko rokov prihováral. Jana, choď! Ty oslobodíš Francúzsko, zbavíš ho nepriateľov. 7. mája 1429 slávnostne vošla do mesta Orléán, ktoré dlhé mesiace obliehali Angličania. Dovtedy vyhrávali. Od toho dňa už len ustupovali. Jana Zarku zmenila dejiny. Navždy sa stala pannou Orleánskou, matkou Francúzska. V ten deň sa za ňu modlili mnohí, ale najvrúcnejšie jej mama. Volala sa Izabela. Bola veľmi pobožná, ako dievča podnikla púť do Ríma. Aj preto ju prezývali Romé. Keď jej dcéru o 2 roky zradili, súdili a odsúdili tí, ktorých zachránila, modlila sa ešte viac. Ale najviac v ten deň, keď jej jediná dcéra zhorela na hranici. 15 rokov sa snažila, aby bolo meno jej dcéry očistené. Písala listy aj pápežovi do Ríma. Cirkev sa bála čoraz väčšej obľuby upálenej panny. V roku 1455 bol rozsudok nad pannou Orleánskou vyhlásený za neplatný. O 500 rokov neskôr ju pápež v Ríme vyhlásil za svätú. Aj zásluhou jej mamy Izabely. 7. máj 1914. Americký prezident Woodrow Wilson v kongrese podpísal dekrét, že 2. májová nedeľa bude patriť všetkým mamám. Vznikol Deň matiek. Zaslúžila sa o to najmä mladá Američanka Anna Jarvis. Písala listy do Washingtonu, aby si uctila pamiatku svojej mamy Márie. Mária Jarvis zomrela v roku 1905. Vychovala 13 detí. Počas americkej občianskej vojny pomáhala každému, kto to potreboval. Mami, ako to robíš? Povedz, ako to stíhaš? Ako to, že keď ťa potrebujem, nikdy nechýbaš? Ja vstávam si tam, zaspávam si tam. Som hladný, som smutný, som chorý, si tam. Keď sa teším, si tam, bojím sa, si tam. Dávaš nezištne a vďaka tebe, mami, mám. Mami oslavovali už v starom Grécku a v stredoveku, ale až 7. mája 1914 vznikla tradícia, ktorú si dodnes pripomíname na celom svete.